Vítajte, všetkých vás vítam na tomto webinári, ktorý by mal trvať maximálne 30 minút, ako bolo sľúbené. A jeho hlavným cieľom je priniesť vám nejaké novinky pre váš prehľad v online marketingu. Ešte predtým, ako sa predstavím, by som vám chcel povedať, že sa pokojne môžete zapájať do toho webináru tým, že môžete klásť otázky buď cez chat alebo Q&A. Ak by ste niekto chceli aj otázku verejne povedať nahlas, tak napíšte a môžem vám to umožniť cez Zoom. Moje meno je Jan Laurenčík, pracujem ako senior konzultant v Basta Digital a mám asi 14 rokov skúsenosti s online marketingom. Asi ma viacerí z vás poznáte, ale teda predstavil som sa pre tých, ktorí ma nepoznajú. A dnes nás čaká, okrem slúbených noviniek z marketingu v digitálnom svete za nejaké posledné obdobie, zhruba 2-3 mesiace, nás čakajú ešte dve prípadové štúdie a nakoniec taký kvíz pre overenie tých nadobudnutých vedomostí. Super, tak v čete vidím, že je počuť, tak môžeme ísť na to. Poďme na tie novinky. Prvá novinka, ktorú som chcel spomenúť, je novinka týkajúca sa reklamného systému Google Ads, do ktorého patrí teda aj reklama na YouTube. A to, čo sa teraz mení a je taký nový upgrade, je, že vlastne aj z videí na YouTube bude možné zbierať leady. Je to taký nový formát reklamy na zbieranie kontaktov. Ten formulár na zbieranie kontaktu sa zobrazí po zhliadnutí reklamy na YouTube. Je to vhodné tak pre B2C, aj pre B2B, najmä pre také segmenty, kde sa nenakupuje online, čiže napríklad predaj aut, nejaké testovacie jazdy alebo stavebné práce a tak ďalej. Google sa týmto inšpiroval z už fungujúcich tzv. Lead ads na Facebooku a Instagrame, ktoré teda už nejakú dobu fungujú a my v Basta Digital ich takisto úspešne používame pre viacerých klientov. A dlhšiu dobu Google testuje toto pri reklame vo vyhľadávaní, kde ste to už mohli zahliadnúť. Čiže ak človeka zaujímate tým videom, ľahko vyplní formulár, dokonca aj na mobile, kvôli tomu, že ten systém za neho vyplní údaje z účtu. Čiže predvyplní tam údaje ako e-mailová adresa, telefónne číslo a tak ďalej. Táto nová funkcia bude v najbližších týždňoch dostupná aj na Slovensku, čiže mimo Slovenska v niektorých krajinách už dostupná je a testovala sa a vyzerá to tak, ako teraz môžete vidieť na obrazovke, čiže vidíme tam nejaké video reklamné na YouTube a po zhliadnutí toho videa, teraz človek klikne na Call to Action button Test Drive, vidíte, že má tam vyplnené údaje, len odškrtne, že súhlasí s nejakými týmito vecami súvisiacimi so súkromím a odošle. Čiže to odoslanie toho dopytu je veľmi ľahké. Včera, keď sme tento webinár realizovali, tak sa Marek z Hyundaiu pýtal, že či máme nejaké výsledky už minimálne z nejakých testov zo zahraničia. Nevedel som na to odpovedať, nemáme, ale očakávam tam podobnú efektivitu ako pri Facebooku a Instagrame, kde my s tým teda máme veľmi dobré skúsenosti, že tie lídy chodia a teda tento formát je funkčný a overený. To je prvá novinka týkajúce sa YouTube. Druhá novinka sa týka reklamného systému Google Ads. Google v tomto systéme skrýva ďalšie dáta. Toto skrývanie dát, alebo takéto, že dáta, ktoré boli zverejnené už nejakú dobu, tak zverejnené nie sú, poznajú ľudia, ktorí sa zaoberajú SEO, lebo tam takémuto problému čelia už dlhšie, ale najnovšie takémuto niečomu budú čeliť aj ľudia, ktorí majú reklamu vo vyhľadávaní Google. Google sa rozhodol, že veľké množstvo kľúčových slov, na ktoré sa vo vyhľadávaní zobrazila reklama, tak skrie. Ten dôvod, ktorý bol verejne komunikovaný, je ochrana súkromia, čo môže dávať zmysel kvôli tomu, že Google tam ukazoval aj slova, ktoré hľadal vyslovene jeden človek, čiže tam bolo pri tom slove len jedno zobrazenie reklamy a povedzme, že jedno kliknutie. A v drvivú väčšinu takýchto slov Google skrie.
Čo to znamená pre nás a aj pre vás, ľudia, ktorí takúto reklamu vo vyhľadávaní spravujú, tak budú mať trošku komplikovanejší život, nakoľko pomocou týchto kľúčových slov optimalizovali reklamu a povedzme, že tie nerelevantné vylúčovali, tie relevantné vyčleňovali do samostatných reklamných skupín a tak ďalej. Čiže PPC špecialistka, PPC špecialista, tí ľudia, ktorí spravujú túto reklamu, sa musia spoliehať buď na automatizáciu a veriť teda, že Google tie slova automaticky limituje, keď budú prinášať nekvalitnú návštevnosť, alebo sa spoliehať na iné nástroje, ktoré takéto kľúčové slova ukazujú. Je tu aj screenshot z Twitteru, veľa sa táto téma riešila, nakoľko ako to vidno aj v tomto vlákne komunikácie, sa to pri veľa reklamných kampaniách skrie naozaj veľká väčšina tých kľúčových slov. Čiže je to taká nová situácia pre ľudí, ktorí majú reklamu vyhľadávanie. Ďalšia novinka sa týka Facebooku. A pokiaľ ste niekedy spúšťali reklamu na Facebooku, alebo teda nejakí vaši kolegovia, kolegyne, prípadne agentúra, tak museli ste často čeliť tomu, že reklama mala obmedzené množstvo textu, ktoré mohlo byť teda v tom vizuáli. To obmedzenie bolo také, že text mohol byť pokrývať najviac 20% plochy toho vizuálu reklamy. Tak to platilo do roku 2016. Neskôr to platilo tak, že keď ste toto množstvo prekročili, tak tá reklama potom nemala taký zásah, čiže nevidelo by toľko ľudí, ako keď ste tento pomer dodržali. Takže toto sa teraz ruší. Bude tam možné umiestniť na tú reklamu neobmedzené množstvo textu. A čo to znamená teda pre ľudí, ktorí tú reklamu spravujú, ušetria kopu času, nakoľko toto bývala taká častá komplikácia pri spúšťaní kampane, že ste vytvorili nejaké vizuály, nahrali do Facebooku, ten ich zamietol a museli ste toto absolvovať znova, až keď ste nejaké proste tieto pravidlá nesplnili. Veľakrát ten text, čo Facebook bral do úvahy, bol aj nejaký text, čo bol súčasťou toho obrázka. Napríklad, keď tam bolo tričko, na tričku bol nejaký nápis, tak aj to sa počítalo, čo bolo také trocha nevyspytateľné. Čiže znamená to pre nás ušetrenie kopy času, zároveň rôzne možnosti testovania. Môžeme ten vizuál reklamy testovať, že tam toho textu bude viac, využiť tieto uvoľnené obmedzenia na to, že do reklamy môžeme vkladať rôzne zvolania, call-outy, výzvy k akcii a byť možno že trošku kreatívnejší. Dobre, ďalšia novinka sa týka sekundu, len pozriem, či náhodou tu nepribudú nejaké otázky. Ďalšia novinka sa týka Spotify. Spotify je platforma alebo služba, ktorá je najpoužívanejšia na streamovanie hudby a podcastov na svete. Viacej ich zás určite poznáte, používate. Najpoužívanejšia s tým, že druhá v poradí z týchto služieb a platform je Apple Music. Vidíte tu na grafe, že zhruba raz taký počet platiacich používateľov má Spotify oproti Apple Music. Spotify môžete používať aj bezplatne a to je práve to, kde Spotify zobrazuje najviac reklamy, čiže užívateľom, ktorí túto službu používajú bezplatne. Spotify má takú stratégiu, ktorú využíva na to, aby rastol ešte viac, že nakupuje exkluzívne práva na najpopulárnejšie svetové podcasty, napríklad Joe Rogan, čo je celosvetovo najpopulárnejší podcast, ale aj ďalšie. Rast významu tejto platformy na Slovensku demonstruje aj fakt, že výrazne rastie počet slovenských inzerentov, ktorí Spotify používajú na reklamu. A dokonca takým spôsobom, že vidno, že tie spoty sú výlučne robené pre Spotify, čiže nie sú to nejaké spoty prebraté z rádia. Formáty reklamy, ktoré na Spotify môžete využiť, sú prekvapivo teda nielen audio, čo je také logické, čiže rôzne audiospoty, ale aj videoformáty reklamy, nakoľko Spotify ľudia používajú tak, že buď to majú ako aplikáciu na počítači, kde proste pri
prepínaní si hudby a tak ďalej. Tak ďalej sú rôzne miesta, kde sa zverajú buď banery alebo videá. A takisto tam môžu byť formát reklamy, ako sú napríklad sponzorované playlisty. Cielenie reklamy na Spotify nie je nejaké extra prekvapivé, podobné ako na Facebooku, čiže vek, pohlavie, lokalita, záujmy, ale tým, že vlastne ide o takúto hudobnú platformu, tak sú tam aj možnosti cielenia, ako je obľúbený žáner alebo obľúbený interpret, keby to hralo rolu pri tej reklame. Mne tu pribudla jedna otázka, tak sa pokúsim, alebo teda niečo v čete, tak sa pokúsim to otvoriť. Je to otázka, ako ovplyvnia pritvrdené pravidla iOS voči aplikáciám, ktoré zbierajú dáta o používateľoch, cielenie reklam na užívateľov, zbieranie dát. Nesúvisí to asi úplne s tým, čo tam teraz máme, s tým Spotify, ale ovplyvnia tak, že budeme mať menej horšie možnosti cielenia. To už je dlhodobo niečo, s čím sa my ako marketeri zmierujeme, že tých možností cielenia bude menej. Najnovšie, to odbočím teraz trochu od toho, čo máme tému, najnovšie Facebook urobil niečo veľmi podobné, ako spomínate, že znížil okno remarketingové, na ktoré viete merať konverzie z 28 dní na 7 dní. To znamená, že už po 7 dňoch od kliknutia tá konverzia nebude priradená o Facebook kampani a predtým to bolo 28. Čiže to je niečo, čo, s čím my ako marketeri sa musíme vysporiadať, s tým, že sa stále viac kvôli ochrane súkromia tieto veci komplikujú. Takže to isté pre iOS, ale také isté iniciatívy má aj na Google pri prehliadači Google Chrome a tak ďalej a tak ďalej. Aj tie reklamné systémy musia kvôli legislatíve. Čiže dúfam, že som zodpovedal, ak nie, kľudne doplňte otázku. A pribudla nejaká ďalšia? Alebo sa mi to len zdalo? Nevidím tu žiadnu. Aha, ďakujem, to je poďakovanie iba. Tak prosím. Čiže to bolo Spotify. Nákup reklamy na Spotify prebieha buď programaticky, čo je ten komplikovanejší spôsob, alebo cez agentúru, ktorá na Slovensku Spotify zastupuje, čo je HTT Pool. Tam v prezentácii, ktorú budeme aj potom posielať, nájdete aj linky na tieto veci, konkrétne tu link na rozhovor s človekom z tej agentúry. A podľa jeho slov najlepšia Spotify reklama funguje pre vertikálu FMCG alebo branding, čiže buď robíte brandové kampane alebo pre FMCG. A minimálny objem nakúpenej reklamy na Spotify je 1700 eur, bez toho, že to musí byť za nejaké obdobie, že mesiac, ale takýto deal musíte spraviť, aby sa s vami nás, v tej agentúre niekto bavil. Dosť bolo Spotify. Ďalšia novinka je novinka, ktorá sa týka TikToku. TikTok je sociálna sieť, ktorá pokiaľ teda radi experimentuje, možno, že ste už vyskúšali, ale pokiaľ máte deti vo veku, podľa mňa už od 8 rokov, tak určite ste dostali otázku, tak ako ja, od môjho syna, či si môže nainštalovať TikTok. TikTok je šiesta najpopulárnejšia sociálna sieť na svete, s tým, že ale 4 z tých 5 predtým sú vo vlastníctve Facebooku, čiže je to veľký hráč na tomto trhu. Cieľovka TikToku je relatívne mladá, najviac ľudí je od 16 do 24, ale táto sociálna sieť globálne najrýchlejšie rastie u 25 až 44 ročných, kde zhodou okolností, alebo to nie asi len zhodou okolností, ale z nejakého dôvodu Facebook slabne, čiže možno, že to nie je téma pre vás na dnes, ale v nejakom bode zrejme bude, keďže aj na Slovensku TikTok rastie a nie málo, s pár 100 000 používateľmi, čo je, pripomínam, len odhad, sa stáva serióznou konkurenciou Instagramu. TikTok funguje tak, že tam ľudia dávajú také kvázi zábavné videá a tak TikTok sprístupňuje samoobslužný nákup reklamy, čiže doteraz to bolo možné nakúpať reklamu len nejak napriamo, ale teraz to bude možné tak, ako je to možné napríklad na Facebooku alebo v podobných systémoch. V najbližších týždňoch to bude možné už aj na Slovensku. Formáty reklamy na TikToku sú rôzne, či už videá, obrázky alebo nejaké bannery. A cieľenie je veľmi podobné ako na Facebooku.
Padla tu otázka v čete, či máme prehľad o slovenských užívateľov kľúčových sociálnych sietí Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, LinkedIn. Pre každú zrejme áno, nemáme to nikde pokope, ale občas sa objavia také, také prieskumy. Niektoré sú aj relatívne presné, myslím si, že najmä ten Facebook. Čiže počty užívateľov Facebook, pokiaľ viem, tak zverejňuje, takisto Instagram. Takže YouTube, máme dáta staršie, tam Google vlastne to zverejňuje, myslím si, že v nejakej ročnej intenzite. Čiže tie dáta máme, môžeme kľudne potom sa individuálne dohodnúť a môžeme vám niektoré nazdieľať. Späť k TikToku, čiže tie formáty som spomenul, cieľenie je podobné ako na Facebooku a teda bude v blízkej dobe možné nakupovať tam reklamu napriamo. Poďme na prípadové štúdie, skontrolujem čas. OK, sme v pohode. Takže prípadové štúdie, tie nie sú ani tak úplne na to, že by sme chceli na nich demonštrovať nejaké proste masívne výsledky, ale skôr ich cieľom je ukázať možnosti, čo sa dá robiť, čo sme si v posledných mesiacoch otestovali a možno, že predtým sme až tak často nerobili. A teraz vidíme, že je to možné, prínosné, tak by som to rád v týchto pár minútach predstavil. Prvá prípadová štúdia sa týka toho, ako sa pri optimalizácii kampaní riadíme dátami o fyzickej návštevnosti nejakej konkrétnej prevádzky. Čiže nie nejakými dátami, nejakými online konverziami alebo niečo také. Máme od zhruba februára klienta, ktorý ten klient je vlastne turistická atrakcia, volá sa Minifarma. Mali zámer zvýšiť návštevnosť, do toho bohužiaľ prišla korona, ale to už je iná pesnička. Minifarma je taká rodinná farma na Slovensku. Budem tie slajdy trošku rýchlejšie prechádzať, lebo nemusíme úplne pri každej veci sa zastavovať. Kde špecialitou tej farmy je fakt, že sú tam také rôzne mini zvieratka, čiže malé ovečky, malé kravičky, malé prasiatka a tak ďalej. Veľmi dobrá atrakcia pre nejaký rodinný výlet. A takisto vďačná téma na online marketing, keďže tie malé zvieratka sú veľmi fotogenické a reklamy, ktoré s nimi vytvárame, sú také, že dosť klikané a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je nejaké zameranie klienta. Klient mal zámer výrazne zvýšiť návštevnosť. Ako som spomenul, do toho prišla korona, ale tá nás nezastavila. Keď sa uvoľnili opatrenia, tak sme to naplno spustili. Robili sme rôzne typy kampaní, ktoré opäť akože zbytočne sa možno, že pri nich pristavovať. To, čo je podstatné, je, že my sme potrebovali nejakú spätnú väzbu od klienta, aby sme vedeli tie kampanie optimalizovať. Keďže o žiadne online konverzie nešlo, žiadne lístky sa nedali kúpiť online, ani nikto nemal dôvod tam nejakým spôsobom vypisovať nejaký formulár, tak sme sa spoliehali na dve veci pri optimalizácii kampane, a to je prvá hľadanosť značky Minifarma v reálnom čase, keďže nejde o niečo, čo keď vás zaujme, tak teraz musíte neviem aké mesiace študovať, aby ste tam išli, ale ide o proste spontánnu reakciu. Často vidíte, že to je vhodný typ na výlet, špeciálne keď nemôžete cestovať do zahraničia, tak najbližší víkend sa tam možno vyberiete. Čiže pozerali sme hľadanosť značky a potom akcie návštevníkov lokálneho profilu v Google My Business. To si môžete predstaviť pod tým, že dáte v Google mapách nápis Minifarma, názov Minifarma, ukáže sa vám tam ten lokálny profil, kliknete a dáte navigovať alebo dáte zavolať. Čiže týmito dvoma údajmi sme sa riadili pri optimalizácii kampani. Z nášho pohľadu boli dôležité kvôli tomu, že obidve tieto akcie nejakým spôsobom hovorili o tom, že či ten človek má záujem tam ísť. Hľadanosť značky, cez aký nástroj hneď ukážem, to mi tam zapadla ako otázka v čete, hneď ukážem. Čiže tieto dve metriky sme používali na to, na nejakým spôsobom sledovanie záujmu o tú turistickú atrakciu. To kliknutie na navigáciu nemuselo znamenať, že tam fyzicky hneď človek ide, ale mohol zisťovať, že koľko to je od jeho bydliska, aby vedel, či to je pre neho v poriadku, keď tam povedzme, že bude chcieť ísť na víkend, či to nie je nejako extrémne ďaleko. Spomínal som, že tie dáta sme mali v reálnom čase, tak to nejak bolo, to vyzerá po mesiacoch, to sú výsledky, ktoré sme ťahali potom cez API, čiže sme ich mali de facto akože na dlani, kedykoľvek sme si ich mysleli, a sme to naozaj používali pri dennodennom optimalizovaní tej kampane. To sme videli, že hľadanosť značky medziročne, červená čiara tento rok, sivá čiara minulý rok,
stúpala presne v obdobiach, keď sme tú kampaň nejakým spôsobom prebrali my alebo začali. A to isté sa dialo pri kliknutie na navigáciu, čiže takisto v období, keď sme tú kampaň spustili, to bol maj, keď sa uvoľnili obmedzenia kvôli COVID-19 a hneď sa to vyšvihlo hore, ale dokonca tam bolo vidno na tých grafoch aj také veci ako zvýšenia rozpočtu, prípadne zmeny počasia a tak ďalej. Chcel som sa dostať k tomuto slajdu, kde vidno, že sme naozaj tie dáta mali pod ňou, čiže vidíte na spodnom grafe hľadanosť značky, to je teraz nejaký koniec augusta a september, kde vidno víkendy, takisto akože medziročný rozdiel a vidno vlastne, že či tá kampaň je účinná alebo nie je. Čiže tmavomodrá čiara tento rok, svetlomodrá minulý rok a presne sme videli rôzne typy. Buď sme vedeli odsledovať napríklad spustenie reklamy vo vyhľadávaní Google, ktorá predtým nebežala, alebo nejaké úspešnejšie príspevky na sociálnych sieťach. Takisto sme to videli v dlhodobom horizonte. Čiže tá hľadanosť značky, to bola otázka, zodpoviem teraz, tá hľadanosť značky tu sme pozerali cez Google Search Console. To je nástroj, ktorý keď máte nasadený na webe, tak viete, na aké kľúčové slova sa zobrazuje v organickom vyhľadávaní. Pribudla tu ďalšia otázka do chatu, či si ju hneď otvorím. A OK, dobre. Takže to len bolo poďakovanie. To bola hľadanosť značky a druhá akcia, čo sme používali pri optimalizácii kampaní, boli tie akcie alebo interakcie s profilom v Google Mapách alebo Google My Business. Čiže to kliknutie na navigáciu, opäť vidíte, že sme mali dostupné vlastne po dňoch. To nie je štandardná funkcionalita, to je len vďaka tomu, že sa na ten nástroj opäť pripájame cez API a videli sme to po dňoch. To znamená, že keď vy máte kampane, ktoré sú nejakým spôsobom zamerané na zvyšovanie návštevnosti fyzických pobočiek jednej alebo viacerých nejakej siete, tak tu sú ako na dlani vhodné nástroje na vyhodnocovanie efektivity a prípadnú optimalizáciu. Čiže videli sme to aj v dlhodobom horizonte, tie kliknutia na navigáciu, aj tu je nejaký lift 70% napríklad za to dané obdobie porovnané medziročne a vidíme to aj presne po dňoch, čo nám slúžilo hlavne tým špecialistom na tú reklamu. Výsledky boli viac ako dobré, klient veľmi spokojný, to máme v tej prezentácii aj čierne na bielom. A môžeme sa dostať k druhej prípadovej štúdie. Čiže tá prvá slúžila na to, že pokiaľ robíte kampane zamerané na zvyšovanie návštevnosti nejakej konkrétnej pobočky, nejakej fyzickej lokality, predajne a tak ďalej, tak môžete využiť tieto nástroje. Druhá prípadová štúdia je ukážka toho, ako si výskumom alebo prieskumom trhu, výskumom na potenciálnych zákazníkoch pomáhame pri kampani pre novú značku. Čiže nová značka má trochu iné požiadavky pri marketingu. Konkrétne ide o značku EgoPower, čo je popredný svetový výrobca akumulátorovej záhradnej techniky, dokonca číslo 1 pri tejto technológii na svete. Na Slovensku nikto o tej značke nepočul. Náš klient mal výhradné zastúpenie pre predaj tejto značky na Slovensku. Cieľ spolupráce bol teda, aby vôbec niekto sa o tej značke dozvedel, čiže zvýšiť povedomie a potom spolu s tým samozrejme aj zvýšiť predaj, lebo by sme potom už nemali za čo to povedomie zvyšovať, keby sme nič nezarobili klientovi. Takže takéto dva ciele, ako vidíte tú značku predtým na Slovensku v tej dobe nikto nehľadal. Ukážem pár slajdov, čo sú podľa mňa zaujímavé z tej marketingovej stratégie, čo sme pre klienta pripravovali. Na základe analýzy kľúčových slov sme napríklad boli schopní robiť takéto prehľady hľadanosti kategórií jednotlivých typov záhradnej techniky, čo ten klient predával. Aj všeobecne, čiže kosačky všeobecne, ale zároveň aj ten niš, čo pokrýva náš klient a to je akumulátorová kosačka. A to isté pre reťazové píly a tak ďalej a tak ďalej. Na základe takýchto analýz z 10 tisíc kľúčových slov, viete si predstaviť, že každý človek, keď hľadá kosačku, tak použije nejaké iné kľúčové slova, tak sme boli schopní ich takto kategorizovať a toto napríklad nám pomôže pri tom, že ak začíname, tak na ktorú kategóriu sa môžeme primárne zamerať. Čiže napríklad, pri ktorej kategórii má tá akumulátorová záhradná technika nejaký zaujímavý podiel. Vidíme, že pri kultivátoroch takmer žiadny, pri kosačkách relatívne malý, hoci akože v porovnaní s ostatnými veľa, ale že väčšina ľudí hľadá všeobecné kosačky, ale napríklad pri takých reťazových pilách relatívne veľký podiel má tá akumulátorová záhradná technika.
Toto všetko sa dá z jednoduchej analýzy kľúčových slov. Nazval som to jednoducho. Jednoduchou analýzou kľúčových slov nie je to až také jednoduché, ale jednoducho pochopiteľné a veľmi prínosné. Takisto sme pomocou takýchto dát mohli sledovať sezonalitu produktov. Čiže videli sme, že keďže tie dáta máme k dispozícii nielen ako absolútne čísla za povedzme, že 12 mesiacov, ale máme ich po mesiacoch, tak vieme sledovať, že v ktorých obdobiach sa tie kľúčové slova hľadajú výraznejšie. To znamená, že kedy tí ľudia prejavujú záujem o ten konkrétny produkt, či je to na jar, na jeseň a tak ďalej. Existuje tam nejaká sezonalita. Vidíme, že napríklad reťazové pily, čo je zelená čiara, sa hľadajú tak plus minus rovnako počas celého roka a najmenej v lete, prekvapivo možno pre niekoho, ale v zime relatívne veľa. A kosačky zase napríklad na jar a tak ďalej. Čiže aj sezonalitu, čo nám pomohlo, keď sme začali so spoluprácou v novembri, vedeli sme, že na ktoré témy a na ktoré typy produktov sa budeme zameriavať na jar a tak ďalej pri plánovaní našich marketingových aktivít. Tu je to ukázané aj v peknej heatmape, čiže vidíme to aj troška v inom zobrazení a vieme si podľa tohto naozaj plánovať, kedy bude taký náš akože pík, kde budeme najviac hrotiť tie kampane a kedy máme také obdobie skôr takú uhorku. A čo inak nás aj prekvapivé, že to leto nie je veľmi silné pri záhradnej technike. Ja som tu videl nejakú otázku, tak len si ju pokúsim zobraziť. Sekundu. Kľúčové slova nemáme z Google Trends, ale z rôznych nástrojov, ako sú Mangools alebo Marketing Miner. Je ich viacero na trhu, ktoré poskytujú kľúčové slova, ktoré ľudia vyhľadávajú. Takisto sme v stratégii pre klienta robili aj také analýzy, kde sa nachádza konkurencia, kde je náš klient. Čiže vedeli sme, že či už to je vlastný e-shop, alebo veľké e-shopy, či predávajú konkurenčné značky, alebo porovnávačie cien, či sa tam vyskytuje konkurencia a tak ďalej. A tým pádom sme mohli klientovi vymyslieť plán, ako postupne sa dostáva do týchto rôznych distribučných kanálov, aby sa vedeli vyrovnať tým konkurentom pri vstupe na trh. Prípadne sme robili analýzy aj porovnanie produktov, čiže produkt klienta, to je Ego Power, versus konkurenčné produkty, aby sme vedeli, kde má ten produkt nášho klienta silnú stránku v porovnaní s konkurenciou. Videli sme, že napríklad cena to vo väčšine prípadov nie je, ale tie kvalitatívne vlastnosti väčšinou boli silné stránky nášho klienta. Naša marketingová stratégia obsahovala aj takéto veci, ako je tých povestných marketingových 5P, od produktu až cez promotion, až po people. Vedeli sme na základe toho povedať, že produkt je super, komunikácia takmer žiadna, distribučná sieť takisto, čiže vedeli sme, že nestačí len začať s marketingom, ale musíme myslieť aj na to, že musí byť nejaká distribučná sieť, lebo potom sú tým celé tie naše marketingové aktivity zbytočné. Trošku sa posuniem, čo nám chýbalo, boli hlavne také reálne dáta od potenciálnych zákazníkov, rozhodli sme sa zorganizovať s našou partnerskou výskumnou agentúrou taký prieskum na 500 ľuďoch, o ktorých platilo, že v minulosti buď kupovali, teda nie, že buď, v minulosti kupovali záhradnú techniku a minimálne o tom nákupe spolu rozhodovali, ak nie, sami rozhodovali. Toto boli pre nás veľmi cenné dáta. Cena toho prieskumu bola relatívne nízka na to, aký to bol prínos, zhruba 600 eur bez dane. Dostali sme sa k takým dátam, ako napríklad, že aký typ záhradnej techniky náradia preferujú, keby teraz zvažovali kúpu. Čiže od benzínového cez elektrický akumulátorový videli sme, že zhruba aký je ten náš share toho trhu, keď ideme do toho, keď máme teda klienta, ktorý predáva výhradne akumulátorovú záhradnú techniku. A tieto dáta sme vedeli aj rozbiť na to, že pozrieť sa len na ľudí, ktorí napríklad žijú vo väčších mestách, čiže nad 100 000 obyvateľov a videli sme, že tam už ten podiel akumulátorovej záhradnej techniky je vyšší. To sme vedeli použiť pri tom rozhodnutí, že na koho sa pri kampani zamerať. A to len vďaka tomuto prieskumu. Vedeli sme takisto povedať nejakú východiskovú pozíciu, aké značky tá naša potenciálna cieľová skupina pozná. Videli sme, že náš klient je úplne na chvoste toho záujmu a náš cieľ je proste dostať sa časom niekde do popredia. A vedeli sme identifikovať, čo sú tí hlavní konkurenti, na ktorých sa máme pozerať pri tom, že keď sa chceme niekým inšpirovať.
Takisto sme vedeli posúdiť, na akých parametroch záleží, či je to výkon, alebo nejaká proste cena, záruka a tak ďalej. Tieto dáta používame pri kampani, potom pri tej kreatíve, čiže to, čo bude v tých baneroch, v tých videách, v tých reklamách vo všeobecnosti. Myslím si, že sme v závere tej prezentácie, akurát sa naplnil čas 10:30,